Momentálne nám prebieha 4. ročník Trial Nitra, ktorý sa koná u nás v Nitre na Kalvárii pod záštitou primátora mesta Nitry. Včerajší deň 23. mája sme mali 42 súťažiacich z 5 krajín. Súťažiaci sú tu zo Slovenska, z Českej republiky, z Poľska, z Maďarska a z Rakúska. Včera bohužiaľ sa nám zranil mladý Vencel, ktorý pri jednom zoskoku troška nešťastne prešiel cez motorku a odnesol si to vyvrtnutý členok a jeden štych na brade. Takže dúfam, že sa čo najskôr uzdraví. Dobrá, ještě 10 tyv. Pojď dopředu trochu. Dobrá. Oj, давай, ty. A jedeme. By som sa chcel poďakovať aj Slovenskej motocyklovej federácii, bez ktorej by tieto preteky nemali ten punc dôležitosti a medzinárodný charakter.
Samozrejme veľmi pekne sa chcem poďakovať primátorovi mesta Nitra a Nitranskému samosprávnemu kraju nielen za finančnú, ale aj technickú pomoc, kde by bez nej tie preteky by sa nedali doslova vôbec uskutočniť, lebo finančný rozpočet je vec, ktorá myslím si, že ťaží všetky športy momentálne na Slovensku.